Syna i Ducha Svätého. Dobre, a dajte jej na prst. Mária, teraz vy zoberte prstenok a takisto prečítajte. Dušan, príjmi tento prsten ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dobre. A teraz sa môžete poboskať. Dobre, to bolo slabé, takže ešte raz. Tak. Ešte raz. Dobre, no. Dobre, ďakujem pekne. Potom vás ešte poprosím, keď bude krst. Môžete sa postaviť na miesto. Bratia a sestry, pokorne prosme nášho nebeského Otca za týchto novomanželov i za všetkých tu prítomných, i za celú cirkev. Poprosím vás, budeme odpovedať, prosíme ťa, vyslíš nás. Aby títo novomanželia boli v živote šťastní a spoločným úsilím, aby získali šťastie večné, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby pamätali na lásku a starostlivosť svojich rodičov a stali sa aj sami dobrými a kresťanskými rodičmi, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby sa pokoj a bratská láska šírili v našich obciach, štátoch a po celej zemi, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Svätý Oče, Tvorca celého sveta, Ty si muža i ženu stvoril na svoj obraz a ich zväzok si zahrnul svojim požehnaním. Prosíme ťa, vyslíš. Pokorne ťa prosíme za túto novú manželku Máriu i za jej manžela Dušana. Tvoje požehnanie nech zastúpi na nich, aby sa manželstve vzájomne obdarovali láskou a ich deti, aby boli ozdobou rodiny a obohatením cirkvi. V radosti nech ťa chvália, v žiali nech ťa hľadajú, v námahách nech majú útechu, že si s nimi a že im chceš pomôcť. V trápeniach nech cítia, že stojíš pri nich a chceš im ich zmierniť. Nech sa zúčastňujú na bohoslužbách v cirkvi a vo svete nech svedčia o tebe. A po šťastnej starobe nech sa stretnú so svojimi drahými v nebeskom kráľovstve. Amen. Teraz vás poprosím, pomodlíme sa Oče náš za týchto novomanželov. Oče náš, ktorý si na nebesiach, osvet sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Modlíme sa, prosíme ťa, Pane, za týchto novomanželov, ktorí tu stoja pred týmto svätým oltárom a ktorých spojila sviatosť manželstva. Daj, nech sa vždy s láskou vinú k tebe.